A Barbie zabíja Montyho, štyria hráči týmu SUB. V tomto prípade naozaj to bude všetko alebo nič. Posledná štvorica žije a ešte drží plamienok nádeje pre organizáciu s menom SUB, aby si odnesla tento titul, aby si odnesla remízu a pokus o titul majstra Českej republiky. Ale to je veľmi zlá kombinácia, veľmi zlá statistická nepravdepodobnosť. Barbie pokračuje. Monty a Caparzo sú na lavičke timeoutu. Rado, Benky, Henky. Trojca hráčov SUB už iba žijúca. Plamenok nám zhasína. Plamenok nám pomaličky zhasína a Neofight budú útočiť smerom na to B, kde nie je nikto. Henky prejde cez Mouga, questom pokračuje. Dvaja hráči týmu SUB. Rado teraz, ale ešte pekná otváračka, 12 životami double kill. Nechce nechať Neofight ešte takto jednoducho ten titul zhrabnúť. Bomba je položená a toto bude všetko na týchto dvoch hráčov. Rado a Benky, AWP AM4, Frozen Devil Ečko, AWP A2 Kalaki, bombatika Ečko, pokračuje Rado, triple kill, 2-1, Rado s bauautami, musí do toho ísť. Toto je nevyhrateľné, skok padá a Neofight sa stáva majstrom Českej republiky. Gratulace týmu Neofight. Obhajoba titulu mistra České republiky po roce 2014.